Ahojte, streda 10:30 večer, ja sa snažím sfinalizovať 43. vlog, pri ktorom vás vítam. Ak toto vidíte, tak sa mi to podarilo. Viacerí ste písali, že by ste chceli radšej tie pochodujúce vlogy, tak tento je pochodujúci, trošku dlhší, tak verím, že vás uspokojím. Aj keď čísla teda hovoria o niečom inom, ten 42. bol podstatne úspešnejší než tie predchádzajúce. V každom prípade, kto ešte nemáte odber, tak neváhajte, užite si vlog a príjemnú zábavu. Zase máme pondelok a tým pádom chladiar doplnený. Doniesli sme od Madonanu. Trošku prezieravo sme jemne znížili nákup, nakoľko očakávame dovolenky, tým pádom trošku menší dopyt. V každom prípade mlieko, plnotučné jogurty, biely jogurt, ale aj fit jogurty máme. Tu je spomínaný Madonáčik, čokoládový a jahodový. A máme novú príchuť jogurtov. Akú? Višňovú. Áno, višňové sú nové, takže kto ste ešte nemali, prídite vyskúšať. Na budúce možno zase nejakú pridáme. Mliečko čerstvé, výborné. Teší sa tu na vás. Vy keď toto video vidíte, asi už to je vypredané, ale vždy v pondelok okolo 1:00–2:00 vás to tu čaká. Čerstvá dávka Madonanu. Ja vás vítam pri videu v poradí 43. Zatiaľ pod 42 boli komentáre, že skôr takéto vlogy z farmy priamo natáčanie, ono je to aj podstatne jednoduchšie. Dáme si niečo krajšie na obrazovku. Ono je to aj podstatne jednoduchšie natáčať priamo, potom to len pospájať a dať dokopy, než to strihanie, prestrihávanie, párovanie zvuku z jednej z druhej kamery, takže toto je podstatne jednoduchšie, ale uvidíme, čo povedia čísla. Rád by som bol, ak by tento kanál rástol a už keď sa s tým človek potrápi, tak aby to malo čo najviac zhliadnutí. Tie posledné dve boli dosť zlé, možno to je aj letom, tuto nám hučí ventilátor. Tento vedľa nám nedávno spôsobil skoro infarkt, nazval som to takú klinickú smrť, povieme si. V každom prípade už keď niečo robíme, tak chceme, aby to malo aj nejaký, ani nie užitok, ja z toho vôbec nič nemám, ale aspoň aby to bolo sledované, aby to ten YouTube ponúkal a dával. Tie posledné moc neponúkal, nedával, boli jedni z najhorších. Takže zase skúsime takto, budeme to nejako kombinovať a uvidíme. Tuto máte amberku, tá je skoro ako keď niekto poznáte na letáku, tak takto nejako vyzerajú. V každom prípade sú rôzne, niektoré sú takto viac flakaté, viac majú toho hnedého, niektoré sú takto jemno, sú rôzne. Toto je hnedá alias zlatá D902 a inak tieto majú 10 týždňov, už tesne cez 10, tak už sme ich dlho nepozerali, pozrieme si. Kto ich máte objednané, možno tu vidíte práve tie svoje. Dark shellky tu budú aj žíhané, žiaľ tak to vyšlo, chceli sme čierne, sú tu aj žíhané a myslím si, že aj čierne, ale to si teraz nie som istý, pozerám na nohy, sú aj čierne. Tam tu vidíme jednu a tá má chlpaté nohy. Takto k fešandy, z týchto teraz musíme čas odsťahovať, lebo je to tu husto. Čas odsťahujeme tento týždeň, aby sa to tu vyprázdnilo, nejaké z nich už išli. Zhruba koľko? 8-7% z nich, ale nie, 5% z nich už odišlo a ostatné čakajú na september. Takže jesené 15 týždňovky pozdravujú. Zlatá sa vám tu predstavuje, ukazuje vedľa modrá. Tuto máme green shellku zlatú, tie máme len zlaté, tam sú dve amberky, jedna jemne hnedá, druhá trošku viac. No a čo nám spravil tento fešák? Pustili sme ho na deň a tento káblik, čo je, tento, bol tam nejakým spôsobom, tuto je taký malý motor alebo malé kolečko, tam je motor, kolo, na ktorom je remenica a roztáča toto celé. Tento káblik sa nejakým spôsobom šúchalo tú remenicu, predralo ho, spravil tvrdý skrat. Ja som sem dorazil a nešlo tu vetranie. Hala sa samozrejme prehrievala, ale dokázal som to odstrániť a ten jeden naštartovať, takže nič sa nestalo, nič neuhynulo. Ale v tej konštelácii, keby sa to udialo,
v inom čase, že neprídem skoro, tak by bol asi veľký problém. Nakoľko ten, ako sa vyhodil, tak vyhodil aj ten druhý a bolo to tu bez ventilácie. Už sme natiahli druhú linku vetrania, idú sa sem dávať teplotné čidlá. Toto sme zatiaľ nezažili, lebo v zime, tie zimné termíny, keď chováme, tak tie sú bez problémov. Tam aj keď vám vypadne elektrika, tak niekoľko hodín to funguje a neprehreje sa tá hala. Ale v tomto lete, ktoré je čoraz horšie a teplejšie, to je dosť veľký problém. Takže už sme tu pripravení, centrále pripravené. Hlásenia tu sú, ak sa zhasne, ak vypadne elektrika, všetko viem, ale keď vám len malá čiastková vec vypadne, to nezistím. A v podstate prúdový chránič vyhodil a je to nešťastne zapojené, že obidva sú zvlášť, obidva sú spolu, čiže jeden keď by vyskratoval, vypne aj druhý. To už sa musí zmeniť, ale máme tu aj ďalšiu linku už vetrania, takže už by sa to nemalo opakovať. Tu ešte vidím aj kohútika. Samozrejme uteká, ale kohútikovia by mali byť odsťahovaní, aby nerobili zlobu. Väčšina už išla, ale ešte tu pár musíme vypátrať, zatiaľ sa úspešne schovávajú. Tak a tu je pripravená ďalšia miestnosť, ďalšia hala. Sem sa budú sťahovať nosnice, ktoré aktuálne majú 11 týždňov, ale nakoľko by ich bolo na tú vrchnú, tam sú za stenou veľa, tak čas sa z nich presťahuje sem. Tu sa ešte musia doplniť svetlá a zajtra sa sem začínajú dávať. Tu boli brojlery, ktoré sme sledovali, ktoré sme porážali ako posledné. Nové ventilátory sme osadili, nakúpili sme, trošku vám to zasvietím, takže takéto srandy. Musí byť ventilácia poriadna. To mašiny, takýchto sme zobrali teraz 10 a budeme haly nimi ešte podporovať. Takže tak, sem pôjdu mladé a odtiaľ to vlastne pôjdu už predávať. Tu budú končiť ako 18 týždňové a pôjdu k vám všetky vyobjednané. Uvidíme, či ešte niečo sa uvoľní. Krmivo už je pripravené, vpredu voda pripravená, bedničky tiež. Keď takto presúvate alebo nakupujete väčšie množstvo nosníc, nie je dobré ich nechať buď to bez dozoru, alebo dať do nového priestoru veľké množstvo. Treba si to odsledovať, lebo môžu sa správať zvláštne. My teda tu budeme dávať, tak ja neviem, po 300, po 400 kusoch. Zajtra, potom o 2 dní a musíme sledovať, aby nenastal nejaký problém. Musia to tu pekne obývať celé. Keď to tu bude zaplnené, že budú rozťahané, tak pridáme zase ďalšie a tak dookola. Tu zatiaľ nemáme krmnú linku, vývod tu je spravený, ale krmnú linku sme ešte nekúpili. Sme v riešení, neviem, či budúci rok ešte ju poriešime, asi to necháme až na tamten ďalší. Takto je tu rad ručných krmidiel a jednoducho, teraz majú 11 týždňov, od 15. týždňa začínajú odchádzať, tak tých priemerne 6 týždňov sa to proste vydrží krmiť ručne. Takže tak, toto nás čaká v najbližších dňoch. Tak a potešte sa aj týmito potvorkami. Ako ja tu začnem rozprávať, tak oni ožijú. Bude dospané, samozrejme všetko sa za mnou rozbehne. Myslím si, že teraz budú mať 2 týždne. A už sú to takéto kusy. Že? Otázka bola, že čo je to čierne pod nimi, moc ste na ňu nereagovali, ale jedna odpoveď tam pristála a áno, je to rašelina, ktorú u nich považujeme za lepšiu. Dôvod, oni tú slamu žerú vo veľkom a dokáže im spôsobiť až úhyn v určitom veku. V určitom veku ju nedokážu stráviť ešte. V podstate zostanú len tie vlákna stredové, takú tú buničinu strávia, ale tie stredové vlákna v tej slame zostanú a tie sú ich schopné ucpať a nie sú schopné ich v podstate dostať zo seba von, ucpú im čreva a začnú hynúť. Trvá to asi tak týždeň, potom to odznie, lebo už im tie čreva dorastú do rozmerov, kedy to dokážu stráviť a vylúčiť. A tak preto do určitého veku ich držíme na rašeline, z ktorej je následne aj kvalitné hnojivo. Takže taký je princíp toho, že prečo majú takúto rašelinu. Ono toto je úplne suché, keď sa pozrete. Nevadí im to. Na začiatku sme sa trošku obávali. Ono ako je tá rašelina je kyslá, tak myslím, že tým, že si z nej dzobnú,
tak si okysľujú aj ten tráviaci trakt. Môže to slúžiť čiastočne aj na miesto okysľovania vody. Pujky, babidne, to sú zvedavice. Z druhej strany by vás zožrali. Keď sa vidia, tak to tam dlovú do divoko. Ja vám to prepnem a pozrite. To sú pirania toto. Prepneme sa naspäť. Takže jednak to bude dobré hnojivo. Myslím si, že to z časti aj okysľuje už tú malú morečku, že to potláča nejaké patogény v zažívaní a v ničom im to neprekáža. A tak nejak sa mi to páči. Raz to je zmena, že nie sú na zlatej slame, ale čo je pujka? Ale sú takto na čiernom tie biele. Už začínajú vymýšľať, tak ako sme si hovorili, musia byť plné krmitka, aby do nich nenaskákali. Teraz je zase potreba dať vyššie niple a uvidíme, čo ešte dokážu vyšpekulovať. Majú tu príjemne, už ani veľmi nesedia pod ohrievačmi, už sa tak rozťahujú. Už za chvíľku budeme musieť dať za plachtu, dáme ventilátor, aby sa z času na čas spustil a ono im to tu jemne vyťahá, to im stačí. U nich musí byť veľmi dobrý vzduch, lebo morka je nachylná napríklad na mykoplazmu pri nesprávnej vzduchotechnike. Dostanú mykoplazmu, u nich sa to tomu hovorí synovitída alebo tak nejako a pre ne je to skutočne smrteľné. Sú to také háklivé potvory. Že? Zatiaľ je úhyn minimálny, ale sme stále na začiatku. Keď už majú 6 týždňov, vtedy už to je o čosi lepšie. Už si človek môže povedať, že to je zaujímavejšie, že už jednu malú vojnu vyhral. Čo je vypujáci? Jednu malú vojnu vyhral, ale dovtedy nikdy neviete, čo vás čaká. Tak ich necháme odpočívať a ideme dokončiť prehliadku. A tu môžete vidieť brojleríkov. Tých sme si ukazovali. Pozrite, ako sa tá hala zaplnila. Je to tak 3 týždne, čo sú u nás. Ja už tie dátumy a tie veky už ten vek už tom plávem. To človek nestíha všetko sledovať. A u týchto brojlerov to je v podstate aj jedno. Vieme, že porážame od toho 8,5 do 11. týždňa. A tu nás zaujíma váha, nie vek. Takže nejako nás ani tak nezaujíma, takisto ako aj u tých moriek. Tam tiež to budeme chovať najmä na porážku väčšinu. Takže tiež ten vek je irelevantný, musíme ich zvážiť a keď budú mať správnu váhu, čo čakáme, tak prelom novembra, decembra, tak morky budeme porážať. Tieto budeme niekedy na začiatku septembra. Plus tie videá sú zostriané rôzne, môže tu byť nejaké o pár týždňov staršie o týždeň, nejaké aktuálne. A môže sa vám to zlievať. Tieto, ak stihnem postrihať, sú úplne aktuálne zo stredy. A neviem, či stihnem, ak by som stihol, tak štvrtok by som skúsil vydať ďalšie. Takže takto teraz vyzerajú brojleríky. Páperová hlava, inak už v podstate operené. Zo začiatku nestíhali krmitka, takže už tu pani pridala pár tubusov. Inak sú na automatike. Nech je s tým čo najmenej práce. Vidíte, že tá hustota je ešte úplne že v norme, alebo v norme, kde norma je raz toľko, možno dvakrát toľko, takže hlboko pod normou, ale skôr hovorím o takej mojej mentálnej norme. Ešte toto je v pohode, ak sa to tu začne zahusťovať, vedľa čaká ďalší priestor obdobnej veľkosti, kde sa vedia rozšíriť. Ale nejaké z nich odchádzajú aj živé, tak väčšinou s tými začíname, aby sa to neplnilo. Takže ak tie kuriatka majú tak 2,5 až 3 kg, tak lifrujeme prvé živé. Tým ľuďom, čo si to ešte doma dochovávajú, alebo chcú si to poraziť sami, vyjde to lacnejšie samozrejme za kilogram. Takže tie idú prvé a ono sa to tu trošku vyprázdni, ostatné dorastú a začneme porážať my. Takže takto aktuálne vyzerajú brojleríky. Pýtali ste sa, čo to je za hybrida. Takže toto je Ross 308, ešte ich máme pár voľných. Tuto to uteká za nami, pozrite na to. Šprintery sú to, no. Tuto všetko to je zvedavé, všetky tí zvieratá, vidíte, sliepky, kuratá. Všetky títo človeka majú radi. V zásade, keď im nerobíte zle, tak není prečo, aby sa k vám pekne nesprávali aj oni. Nemajú sa prečo báť, zvedavé sú. A takto teda vyzerajú. Je tu dobrý vzduch, to je dôležité a vidíte aj na nich, keď sa pozriete. To kura je čulé, pohyblivé,
Pozrite, ak sú krásne čisté, úplne že vyluxované, teraz ešte do peria samozrejme, ale jedno ako druhé sú čistúčke. Takto to má vyzerať. Takto, toto je úcta k tomu aj zvieraťu a len v takýchto podmienkach ste schopní dochovať tú kvalitnú potravinu. Lebo každý sme odrazom toho, v čom žijeme. Keby tu bol smrad, bordel, predspané, tak neverím, že to mäso stresované môže byť dobré. Toto je trošku iná liga. Tie kuriatka sú tu v podstate bez stresovom prostredí. Áno, je to raz určené ako potravina, s tým nič nenarobíme. Nie sme my, teda ja zrovna nie vegetarián, takže je to potravina, raz to slúži na našu obživu, ale je nutné sa o to vedieť pekne postarať. Táto časť niplov sa im nejak extra zapáčila, majú tu nejakú schôdzu. Takže takto, vidíte, že to hovorí sa, že sa nevedia posunúť, pozrite, ak dokážu sa rýchlo posúvať u nás. Sú to trošku takí športovci, keď ich chytáte potom, tak nie je to úplne jednoduché. Už sa musíte zhasínať, aby ste si pomohli. Nevyzerá, že by sa nevedeli hýbať. Takže brojleríky si takto bačujú.